Števo, vieš, prečo sme my dvaja spolu takí šťastní? Jasné, lebo... Lebo ti dávam priestor. Vždy ťa vypočujem. Neskáčem ti do reči. Sme prepojení a perfektne sa doplňame. Štefan, ty si ja som ty. Pravda, aj preto... Ešte som neskončila. Veď ma nechaj dohovoriť. Prepáč. Aj preto, lebo ti stále robím to, čo ti vidím na očiach. A ty mne tiež. Aj preto, lebo... Ale najviac sa mi na nás páči to, že sme sa nikdy nehambili vyznať si lásku. Aj to, že... Aj to, že sme k sebe úprimní, srdeční a stále sa milujeme. To je úžasné. A si predstav, Števo, mnoho ľudí sa hanbí povedať si tie dve krásne slová. Ale my to ešte stále vieme. Števo, ľúbim ťa. A teraz ty, Števo. Máme problém. Tie dve slová. Aj ja teba. Nie 3 slová. 2, Števo. 2 slová. Aj 2 slová. Aj ja. Nie. Teba ťa. Nie. Štefan. Z tohoto sa nevykrútiš. Povedz ich. Ľúbiš ma. Hej. Chlape, dal si mi mlieko do tej kávy. Daj, ako ma krúti. Hej, dal. Utekaj. Pauza. A myslí na iné 2 slová.